bola obložená masívnou knižnicou z tmavého dreva, napratanou knihami od podlahy až po strop. Bol tam aj dobový písací stôl s vysokým koženým kreslom. V jednom rohu miestnosti trónila veľká pohovka, prikrytá ťažkou prikrytkou. Paolo chodil po miestnosti s otvorenými ústami. Očakával, že v podzemí kaštieľa nájdu nejakú pivnicu, po ktorej sa budú preháňať hladné kriky. Ale takéto niečo naozaj nie. Ako je to možné? Čudoval sa. Tajomstvo čierneho dvora. Skryhol Peter. Zvonku to vyzerá, že kaštiel je neobývaný a vnútri ako v múzeu. Ale to. Peter sa ďalej mlčky díval na portrét. Po chvíli povedal. O tejto tajnej pracovni určite nikto nevie. Neverím, že by inak zostala takáto neporušená. Myslíš, že sa do nej dá vojsť iba našou chodbou? Uvažoval Paolo. To by bola sprostosť, namietol Peter. Tá chodba je určite iba núdzový východ.